Tak, dobre, tak začíname. Ja Začína. to trošku uvediem. A spolu s Marcelom sme založili pred 3-4 rokmi Business Cloud. 2016 to bolo, takže 4 Tak to bolo. roky. Business Cloud mal za účel pomáhať podnikateľom nejako vyriešiť nejaký konkrétny ich problém, ktorý mali či už s ľuďmi, alebo s financiami, alebo s získaním zákazov, alebo s produktivitou, alebo s niečím iným. A vtedy, ja som Marcela spoznal tesne predtým, dokonca sme sa stretli na nejakom spoločnom kurze alebo vzdelávaní, a ja som si hovoril, že ako je to možné, že taký schopný človek, podnikateľ s brutálnymi výsledkami a že chodí ešte na takéto semináre a vzdelávanie. A vtedy som pochopil aj vďaka nemu, že to vzdelávanie je dôležité robiť celý život a posúvať sa dopredu. Preto ho obdivujem, lebo je to extrémne schopný človek, ktorý vie nasať informácie a spoznať prostredie a vyhodnotiť ho a vďaka tomu urobiť nejaké závery. O to viac sa teším na dnešný náš webinár. A keď sme založili Business Cloud, Marcel do nás vstúpil investične, a vložil nám relatívne veľa peňazí do firmy, kúpil si podiel a spolu sme potom vytvárali toto podnikanie. Za prvé 2 roky sme zazmluvnili cez 300 klientov, ktorým sme pomohli. A dneska každý z nás pracuje na ďalších projektoch svojich, ktorým sa venujeme a rozvíjame. Čiže okrem toho Marcel má projekt, ktorý sa venuje marketingu, kde veľmi intenzívne robí prieskumy a hodnotí, ako sa správa trh. Čiže verím tomu, že to bude veľmi zaujímavé. A Marcel, ďakujem a myslím si, že dnešná téma nápady na rok 2021 a bude do veľkej miery v tvojich rukách, môžeš to moderovať a verím tomu, že sa budeme doplňať. Ďakujem pekne Miškovi, on ma vždy tak predstaví, že sa začnem červenať. Mám reakciu z toho hneď, kožnú, takže ďakujem veľmi pekne za jeho predstavenie. Miško je zase naopak fantastický obchodník, ktorý tomu človeku, ktorého opisoval, to všetko predal. Takže on bol ten, ktorý bol na koni. Ja idem teraz húpnúť do tejto témy, ktorá by mala odkryť nejaké fantastické nápady na podnikanie. A ja začnem možno takým spôsobom, že na túto tému som sa celkom úprimne tešil, lebo ja rád rozdávam nápady na podnikanie. Jeden z tých dôvodov, prečo to rád robím, je ten, že ja mám v mobile takú záložku, používam Wunderlist, neviem, či to poznáte, je to taká aplikácia, kde si vpaľujete z času na čas nejaké nápady a není to také ako e-mail. Proste máte to pokope. A ja tam tých nápadov mám cez 200. A priznám sa, že 160 vzniklo v nejakom mesiaci a pol, kedy ma to akože veľmi intenzívne bavilo si tam vpísovať tie nápady a potom tých zvyšných 40-50 som zbieral nejako postupne. Kedy ma niečo napadne v hlave, tak to tam proste akože napíšem a z času na čas je z toho nejaký nápad. No a je to taká zábavná téma, lebo keby ste sa ma pýtali, a možno teraz polovička, dve tretiny sa vypnú, pôjdu niekde inde. Keby ste sa mi pýtali, že akú hodnotu ja pridelujem nápadu na podnikanie, tak ja osobne by som mu dal menej ako 10%. Ako pre mňa nápad na podnikanie neznamená skoro nič a nemá pre mňa skoro žiadnu hodnotu. A kolega sa ma pýtal, kamarát sa ma pýtal pred chvíľou, že prečo robíš potom ten seminár, keď to pre teba nemá hodnotu, lebo má pre mňa niečo iné hodnotu a v rámci toho seminára sa chcem s tým podeliť. Podelím sa aj s tými nápadmi, Miško má tiež nejaké nápady pripravené na podnikanie, ale ja sa podelím s niečím iným. Poviem vám, prečo pre mňa nemá hodnotu nápad na podnikanie. Dôvod je ten, že pozrite sa na McDonald's napríklad, hej, že je to firma, ktorá je obrovská, je tu veľká. Asi bol dobrý nápad mať takúto nejakú firmu, alebo je dobrý nápad mať nejaký Amazon, je dobrý nápad mať nejakú sociálnu sieť a tak ďalej. Ale v skutočnosti nikto z nás, alebo málo kto z nás dokážeme vôbec akýkoľvek z týchto nápadov zrealizovať. A o tom istom je aj ten môj telefón, že ja tam mám v podstate cez 200 nápadov, ale realita je taká, že keby som sa mal pustiť do každého z nich, tak to proste nedám nejako. Čiže človek si musí vybrať,
ktorou stranou pôjde, kde chce začať podnikať, v akej oblasti chce začať robiť, a to je podľa mňa ďaleko podstatnejšia vec. A to, čo je podľa mňa dôležité, podľa môjho názoru, ja tu budem všetko len svoje názory reprezentovať, nie je samotný nápad, nie je to samotný produkt. Produkt a nápad sú pre mňa dve akože šialene bezcenné veci, ale to, čo je podstatné, je obchodný model. Obchodný model má pre mňa ako jediný hodnotu, pretože obchodný model sa neskladá len zo samotného produktu. Není to len nejaká solnička, není to len nejaký hamburger, není to nejaká reštaurácia, nie je to nejaký pozemok, nie je to nejaký architektonický návrh, ale je to celý koncept, ktorý je od A po Z premyslený, a ten koncept má hodnotu preto, ten obchodný model má hodnotu preto, pretože niekto do neho nalial strašne veľké množstvo energie. Niekto do toho obchodného modelu nalial systémy, mechaniky, riešenia, postupy, nápady, čas, ľudí, peniaze, vývoj. Proste dali do toho všetko, čo bolo do toho treba dať. A potom to zrazu nabralo na mase. A potom sa pozrieme na McDonald's a prídeme na to, že to nevieme skopírovať. Potom sa pozrieme na Amazon a prídeme na to, že to nemôžeme skopírovať. Lebo to není nápad, lebo to je proste, to je mechanika, to je systém, to je obchodný model, to je celý biznis. No a my si budeme dneska rozprávať o nápadoch na podnikanie, samozrejme, ale budeme sa rozprávať aj o obchodných modeloch, ako ich zakladať, z čoho sa skladajú a ako postaviť to podnikanie, aby nebolo postavené na vode, ale aby bolo postavené naozaj zmysluplným spôsobom v rámci nejakého obchodného modelu. Zhodou náhod teraz, to bolo, myslím si, že tento víkend som pozeral taký film, volá sa to, že Zakladateľ, neviem, či ste to videli. Videl si to, Miško? To je o McDonald's, ako bol založený McDonald's, vieš? A ja som to predtým nikdy nevidel a celkom ma zaujal ten film. Bolo to vlastne o tom, ako Ray Kroc, ktorý je zakladateľom McDonaldu, nebol ten, ktorý vymyslel tie hamburgery, to urobili tí chalani McDonaldovci, alebo neviem, ako sa volali, asi tak sa volali. A asi som ho veľmi pozorne nepozeral, ale bol som zaujatý tým filmom veľmi. A oni vyvinuli ten systém, ako urobiť rýchlo hamburger, ako tam nahádzať tie uhorky, ako tam dať ten kečup, ale nevedeli to rozširovať. A to je tá záležitosť, že oni vyvinuli produkt, to bolo perfektné, ale Ray Kroc vymyslel business model a ten si odšlapal business model. A to bol dôvod, prečo tí chalani skončili s 2,7 milióna dolármi v roku 1950, alebo neviem, kedy sa to udialo, alebo 1960. A Ray Kroc skončil ako miliardár a údajne McDonald's krmí cez 1% populácie denne. Čo je dosť? 1% je šialené číslo. A to je business model, to není produkt, to není hamburger, to není žemla, to není jedna reštaurácia, to je proste business model, ktorý on nazbieral cestou. To isté Facebook, to isté Amazon, to isté Microsoft, to sú business modely všetko dokopy. To znamená, že to je pre mňa podnikanie, má to celé premyslené a to sa udeje len vtedy, keď si vyberete odvetvie, vyberete si produkt, vyberete si, čo chcete robiť, a do toho budete šľahať energiu, budete do toho stále investovať energiu a vytrasiete z toho ten business model. Vytrasiete z toho systémy, mechaniky, ľahké cesty, riešenia. Urobíte si okolo seba múry, ktorá vám zabezpečia, že konkurencia nebude mať šancu. Čiže to je pre mňa podnikanie. Ale poďme sa pozrieť na momentálny trh, ako funguje, poďme sa pozrieť, aké príležitosti z toho vyplývajú a čo sa z toho dá vyťažiť. Ešte predtým, Marco, mohol by si trošku vysvetliť, čo sú to tie mechaniky a systémy? Mechaniky? Uh-huh. Je to systém, to znamená, že poviem príklad. Každý z nás vieme, že sa dajú získavať klienti, povedzme, studenými telefonátmi. To znamená, že môžem robiť studené telefonáty a na základe toho viem získať nejakých klientov. To všetci dobre vieme. A drvivá väčšina ľudí, ktorí robia studené telefonáty, ktorých ja poznám v multilevel marketingu, alebo to je iným typu marketingu, proste predávajú, robia, majú call centra, tak majú úspešnosť dohodnutia si stretnutia niekde na úrovni okolo 3-7%. Neviem, či má niekto lepšiu štatistiku, ak chcete, pochváľte sa mi, ale to je to, čo ja vidím, ako nie v priemere, ale u väčšiny firiem. V priemere to je horšie, u väčšiny firiem, myslím tým 95% firiem, tak vidím fungovať. My keď sme začali vyvíjať call centrum, teda keď som robil ja svoje vlastné call centrum v rámci výkonného marketingu a začali sme navolávať ľudí, tak sme mali úspešnosť a dosiahli sme úspešnosť. Ja som mal úspešnosť 100% ako majiteľ, to znamená, že keď som niekomu zavolal, tak som sa s ním stretol
Ale moji ľudia majú úspešnosť od 60 do 90%. To znamená, dobre, teraz je korona, teraz by tá štatistika asi nefungovala, ale funguje z pohľadu, keby som chcel ísť s tým človekom na Skype alebo na WhatsApp. To znamená, že my máme vymyslený systém, mechaniku, spôsob, ako zabezpečiť, že z toho citróna, z ktorého niekto vie vyžmykať 4 kvapky, lebo si ho nikdy neprerezal, tak my sme vymysleli spôsob, ako ho prerezať, ako ho vyžmykať na tom žmýkači a zrazu z toho citrána vieme vyťažiť 70, 80, 90%. Zatiaľ, čo ostatní ľudia sa ho snažia prejsť autom, rozbiť bejsbolkou, my máme proste na to inú mechaniku. Jak mi to seklo? Počujeme sa? Ľudia budú chcieť nakupovať takým spôsobom, aby to bolo čo najkomfortnejšie, najpohodlnejšie, najrychlejšie. To tu bude aj o 10 rokov, aj o 20 rokov, aj o 50 rokov. To znamená, keď sa na to pozriem z tohoto hľadiska, tak ja si pamätám takúto skúsenosť. V roku 2008-2009 tu bola celkom slušná kríza, ktorá bola spôsobená tým, že v Spojených štátoch amerických išiel trh s realitami, nazvem to na voľnú reťaz. To znamená, že nikoho nezaujímalo, čo sa stane, všetci si nakúpili nehnuteľnosti, alebo veľké množstvo ľudí nakúpilo 2-3 nehnuteľnosti, nemali prachy, prestali splácať, zobrali im nehnuteľnosti a bol tu realitná kríza, ktorá zasiahla aj Slovensko v roku 2008-2009. Bolo to tu, vyzeralo to ako koniec sveta, nikomu sa nechcelo kupovať nehnuteľnosti, nikto neinvestoval do nehnuteľností a ja som v roku 2011 kupoval už nový dom od developera, ktorý vydevelopoval svoj projekt. V 2009 tu bol prúser a v 2011 som kupoval nehnuteľnosť od človeka, ktorý v 2009 začal stavať. OK? Čiže my tu máme dneska krízu, tvári sa to ako, že celý svet skončil, ale v skutočnosti tí ľudia, ktorí sa dneska držia svojho remesla a prežijú to, tak s najväčšou pravdepodobnosťou o 2 alebo o 3 roky to celé akože pominie, prečistí sa trh, budete mať ďaleko menej konkurencie a z môjho pohľadu sa oplatí ostať v tom odvetví. To, že urobiť nejaké kozmetické zmeny a trošičku ísť smerom v rámci nejakého trendu, to je OK. Ale keď sa pozerám na tie segmenty, na tie odvetvia, môj názor je taký, si zoberte, že v 2009 to vyzeralo ako koniec sveta v rámci realitného trhu. Dnes nie dnes, ale konkrétne rok dozadu, tu boli také ceny nehnuteľnosti, že sme to v živote nezažili. Proste ľudia ako keby úplne zabudli, že tu bola niekedy nejaká kríza a investovali, Američania majú na to taký názov, že haywire, proste išli na voľnobeh a proste všetci do toho pchali svoje prachy, nezáležalo im na to, ako to dopadne, ako keby úplne zabudli, že rok 2008 tu vôbec niekedy bol 2009. To znamená, že z môjho pohľadu ja to vidím tak, že aj tie prvé odvetvia, aj tie druhé odvetvia budú fungovať. Otázka je, že ako ste fungovali v rámci prvého odvetvia. Tie odvetvia, teda cestovný ruch, letectvo a tak ďalej. Ak ste mali vytvorené rezervy, ak ste nepredávali na cenu, ak ste predávali tak, že ste mali vytvorené reálne kapitálové rezervy, tak to ustojíte, tak to prejdete. Ale ako náhle ste išli na hubu, to znamená, že predávali ste ceny, svoje produkty za čo najnižšiu cenu, a neboli ste si schopní tvoriť základné rezervy, iste, budete mať z toho v podstate celkom slušné problémy a s najväčšou pravdepodobnosťou prídete aj svoje firmy. Je to len otázka toho, ako ste mali postavené svoje podnikanie. Čiže toto je podľa mňa to, čo sa dá naučiť z poslednej krízy a toto je to podľa mňa, ako sa pozrieť na podnikanie. Dôvod, prečo som týmto začínal, je jednoduchý, pretože sú to nejaké nápady na podnikanie a chcel som vám trošičku vytvoriť alebo ukázať nejaké mentálne modely, ako sa ja na to pozerám alebo ako sa my na to pozeráme. A čo sa s tým dá robiť? Dobre. My v rámci Business Cloudu sa tým netajíme, že my sme sa radi obklopovali ľuďmi, ktorí mali dobré podnikateľské nápady. A jeden z dôvodov, prečo vznikol Business Cloud, bol práve ten, že sme chceli sa dostať do komunikácie s ľuďmi, ktorí mali podnikateľské nápady. Ale čo bolo podstatnejšie? Chceli sme sa dostať do komunikácie s ľuďmi, ktorí majú skúsenosti. Čiže pre nás, a to bolo rok 2016, nebola žiadna kríza, malo väčšiu hodnotu a mal pre nás väčšiu hodnotu ľudský potenciál, to znamená, že schopní ľudia, ako myšlienky samotné. K nám tam prišlo veľké množstvo mladých ľudí, ktorí proste mali nejaké nápady a neviem čo všetko, a rozpracované firmy a startupy a
400 firiem bolo tých, ktorými sme spolupracovali. My sme reálne sa dostali do styku, ja neviem, koľko to bolo, 2500 firiem, 3500 firiem, Miško? A asi štvornásobok tých, čo sme zazmluvnili. Mali sme 25%. Tak. Štvor-päťnásobok úplne bez problémov. To znamená, že my sme sa dostali do komunikácie s 2000 firiem. My sme videli veľké množstvo nápadov a nikdy to nebolo o nápadoch. Vždy to bolo o človeku, vždy to bolo o ľuďoch, vždy to bolo o tom, kto dokáže zrealizovať ten nápad. A to je to, čo sme hľadali. A to je podľa mňa brutál príležitosť práve teraz, pretože dnes tu máme odvetvia, ktoré som už spomenul, a povedzme, že reštauračný biznis je plný veľmi schopných ľudí. A taktiež máme tu letectvo, máme tu eventové agentúry, máme tu, ja neviem, v rámci filmovej produkcie možno. A proste je tam strašne veľké množstvo schopných ľudí, ktoré dneska nemajú do čoho ako keby pichnúť. Dobre, filmová produkcia, viem si predstaviť, že teraz to prehodili v podstate nejakým spôsobom na internet a začnú robiť niečo iné, ale proste je tu obrovský potenciál ľudí, ktorí sú voľní na trhu, hľadajú príležitosti, hľadajú prácu, hľadajú šéfa, hľadajú firmu, kde sa uplatnia, a my máme možnosť si dnes tých ľudí zobrať. Čiže skôr ako sa pozrieť na nejaké nápady na podnikanie, ktoré aj tak spomenieme, tak ja by som sa dnes obzeral hlavne po ľuďoch. Viete, čo je sranda? Dneska som mal konzultáciu s jedným klientom, celkom významný klient, má väčšiu spoločnosť, ale aj on, veľmi inteligentný človek, je presvedčený, že je zložité nájsť ľudí. Viete, lebo kedysi sme mali skúsenosť, že je zložité nájsť ľudí, neskúšali sme to počas krízy poriadne, ale máme v sebe ešte stále taký pocit, že je ťažké nájsť ľudí. A to je halus. Pretože niečo sa zmenilo a tých ľudí už teraz nie je také ťažké nájsť, ako to bolo rok dozadu, ale máme tu krízu a niektorí ľudia stále hovoria, je ťažké nájsť ľudí. Len kvôli tomu, lebo tomu v prvom rade uverili. A jedno, čo mu uveríte, predtým ako bola kríza, alebo je teraz, proste tomu veríte, napriek tomu to neskúšajú. A naozaj veľké množstvo spoločností si myslím, že dnes neskúšajú hľadať ľudí, a to je proste brutálna príležitosť hľadať ľudí. A ešte prepúšťajú proste. Niektoré spoločnosti reálne prepúšťajú tých ľudí. A to je proste pecka. To znamená, že z tohoto pohľadu pre mňa to je obrovská, obrovská príležitosť. A teraz sa poďme pozrieť na tie samotné nápady na podnikanie. A v tomto bode ja by som to prehodil hneď na Miška, lebo Miško je ten, ktorý proste má plný zoznam a ja ho potom následne trošku doplním. Alebo si to budem pýtať možno. Dobre, mňa na chvíľku vypojilo, takže neviem, čo si hovoril predtým. Asi 5 minút som bol mimo. Nič podstatné. Nič podstatné, dobre. Podľa mňa si hovoril niečo podstatné, ale keby som sa opakoval, tak snáď to bude v pohode. Možno, že ešte predtým, že ideme k tým nápadom, ja by som možno chcel teda ľuďom dať tak do podvedomia to, že nie je dôležité ten nápad, to, čo si už hovoril, ale možno, že tie príležitosti a vnímať ich, hej? Čiže a to isté, že to, že ten nápad, to, čo bol McDonald's prvý nápad, tak dneska je úplne niečo iné. A to vzniklo len prácou. Čiže ja teraz, keď poviem, že začnite robiť blog a píšte niečo, čo máte radi, alebo môže vzniknúť, máte nejakú tému, ktorú radi sledujete a náhodou na to neexistuje podstránka. Napríklad tak vznikol Android.sk. Hej, dneska ten biznis robí, neviem, či 400 tisíc, nie som si úplne istý, ale je to zaujímavý biznis. A bolo to o tom, že proste človek, Mišo, mal veľmi rád tento operačný systém, nebolo na trhu nič, tak začal o tom písať a dneska má z toho biznis. Čiže dneska to nie je to o tom, že máte nápad a hodnotíte ho, či je dobrý alebo zlý, ale začať na tom pracovať. Takisto to môže byť grafický dizajn. Ak vás niečo baví robiť, tak to robte, začnite to predávať. Možno, že nájdete niečo, ako to robiť efektívnejšie, ako to robia iní, a budete to vedieť predávať. Ak máte know-how, začnite robiť kurzy. Hej? Takisto na Amazone sa dá jednoducho nakupovať, predávať. A keď ste technici, keď máte technický background, tak môžete ísť aj do nejakých konkrétnejších vecí, napríklad robiť car detailing, to znamená, že detailovanie, úprava aut. Marcel, ako by si to povedal?
Detailing určite. Čo, je to v podstate, neviem, či kto to z vás pozná alebo nepozná, je to vykrašľovanie aut. Ochrana laku a hej, proste dávanie auta do top stavu v svojej podstate. Možno, že ste kreatívni a viete navrhovať krabičky na telefóny, tie obaly, tak viete ich predávať napríklad cez Amazon. Keď sa to začne ísť, tak môžete najať zrazu ďalšieho človeka a predávať viac do celého sveta. Keď ste dobrí v predaji, tak robte affiliate, iba predávajte a berte provízie za to, že niekoho nejaký produkt predáte. Ak radi komunikujete, môžete byť virtuálny asistent. Hej? Keď to pôjde vám a zrazu už budete mať roboty cez hlavu, tak nájdete spôsob, ako to robiť efektívne aj pre viacej firiem, tak môžete zamestnať ďalšieho človeka, naučíte ho to a robiť. Môžete doučovať deti. Dneska je to podľa mňa veľký priestor na trhu. Je veľa vtipov, kde rodičia hovoria o tom, ako si teraz uvedomili, že akí sú učitelia úžasní, lebo teraz trávia rodičia s deťmi veľmi veľa času. Možno, že toto je práve priestor, kde mnohí nemajú koho, kto by sa učil s ich deťmi a potrebovali by, aby to bolo malo zvládnuté na diaľku. Prečo neurobiť takéto doučovanie? A čo mne napadlo ešte taká zaujímavá vec, mnohí ľudia napriek tomu, že majú viac času, tak sa menej starajú o svoje nehnuteľnosti, ktoré majú, ale potrebovali by tam záhradkára. Alebo skôr či neskôr sa vráti režim do normálu. Ak sa bavíme o režime ďalších 5 až 10 rokov, tak a máte auto, kľudne môžete začať Bolt, Uber, nejaké rozvozy a v nejakom čase prikúpiť ďalšie auto, mať tam dvoch ľudí, ktorí budú šoferovať na zmenu a v rámci týchto aplikácií si viete vytvoriť vlastnú flotilu. Hej. Tým možno, že je to taký multilevel, samozrejme je to klasický typ biznisu, ale viete pod jednou aplikáciou mať relatívne veľkú flotilu a vytvoriť si malý stredný biznis nad tým. Keď som už spomínal multilevel marketing, počas krízových období multilevel marketing veľmi často rastie. Teraz je príležitosť sa do niečoho pustiť. Ak si zvolíte si ale správne, nech to nie je pyramída, nech je to kvalitný biznis a nech to má dobrý vzdelávací systém, aby ste sa mohli vzdelávať. Niekto tu sa tu niečo pýta. Marcel, ty to vidíš? Či... Ja nevidím, ale ja by som rád tiež do toho skočil a dal by som teraz nejaké ja. Také, vieš, akože... OK, poď ty. Dobre, ja vám poviem, aké vidím ja príležitosti momentálne na trhu. Ako prvú príležitosť, ktorú teraz vidím, je tá, že je tu stagnácia trhu v rámci nehnuteľností. Netvrdím, že ceny nehnuteľností išli nižšie, ale je tu teda minimálne stagnácia. V zmysle toho, že ľudia sú náchylnejší na predaj nehnuteľností a dá sa viacej komunikovať alebo lepšie komunikovať s predávajúcimi momentálne. Lebo predtým boli predávajúci na koni, teraz predávajúci nie sú na koni. To znamená, že ak ste rozmýšľali, že by ste sa zapojili do developingu ako takého, ja si myslím, že teraz je lepšia príležitosť, ako bola tu pred 2 mesiacmi alebo pred 3 mesiacmi. Pretože dnes sa dajú získať lepšie díly a možno viete dohodnúť aj takým spôsobom ten díl, že príjete za tým človekom, on nebude mať možno taký apetít na peniaze, ale bude chcieť s vami urobiť díl v zmysle, že vám dá svoju nehnuteľnosť dispozícii, aby ste mohli začať podnikať, aby ste tam mohli niečo postaviť. To je prvá vec. Ďalšia vec je jednoznačne, ak ste rozmýšľali nad tým, že by ste podnikali v oblasti zdravia, zdravej výživy, tak dnes je tu veľký priestor, podľa mňa, vytvoriť si nejakú menšiu domácu manufaktúru, čo sa týka stravy. Vyslovene na nejakom jednoduchom recepte postaviť si nejaké svoje základné produkty, ktoré budú homemade a ktoré budú zdravé. Nebol nikdy, podľa mňa, tak obrovský trh na domáco vyrábané veci, na veci, ktoré sú prírodné alebo minimálne z nejakých kvalitnejších surovín, ako je to dnes. Dnes to doslova do písmena dokážete predávať cez bazoš,
Existujú kanály odbytové prostredníctvom, ktorého to dokážete spraviť. Ak chcete podnikať na začiatku v menšom a škálovať to, vytvoriť si svoj vlastný brand alebo svoju vlastnú značku niekde na úrovni potravín, a či to už je nejaké domáce džemy, alebo či sú to nejaké fit tyčinky alebo niečo podobné, je tu obrovský priestor. Nehovoriac ani o tom, že suroviny zdraželi z pohľadu konečného spotrebiteľa, ale v rámci veľkého obchodu sa dajú ešte stále dobre nakúpiť. Dneska goja sa pomaly nedá kúpiť na internete za normálnych peňazí, ale keby ste ju chceli kúpiť veľkoskladom, tak sa dá kúpiť pomaly na tony za veľmi zaujímavých podmienok. To znamená, že toto je niečo, čo by som doporučoval nejak v menšom. To isté, čo sa týka remesiel, domácej dielne, sú veci, ktoré v podstate budú teraz naozaj veľmi dobre fungovať. Ľudia chcú sa realizovať počas tejto krízy a plánujú si prerábku v rámci svojho prostredia. Presne tak, ako Miško hovoril, záhradníctvo, veci, ktoré súvisia s rozvojom domu ako takého. Ľudia chcú investovať nejaké peniaze do toho domu, pretože si uvedomili, že v tom dome sú zavretí. Nehovoriac ani o ľuďoch, ktorí sú zavretí v byte. Tí majú ešte menší priestor na život a od toho chcú mať krajší, chcú si ho skrášliť, chcú, aby to vyzeralo nejako. Čo sa týka IT sektoru ako takého, je tu naozaj obrovská príležitosť v rámci IT sektoru zamerať sa na zjednodušenie komunikácie. Komunikácia vo všeobecnosti je problém nielen medzi ľuďmi, ale aj v ITčku, pretože keď sa pozriete na najväčšie firmy na svete, tak tie len zvládajú nejaký typ komunikačného problému. Google, hľadanie odpovede na otázky. Facebook, zistiť, čo sa deje okolo mňa, okolo ľudí. Instagram, to isté, vidieť, mať nejaké okno do sveta. To sú komunikačné problémy, ktoré tu ľudia dlhodobo mali a tieto platformy zvládajú tieto komunikačné problémy. Zvládajú ho konkrétnym spôsobom a na tento konkrétny spôsob veľmi detailne upozorňujem. Je to mindset, je to spôsob, ako myslieť vo všeobecnosti pri podnikaní, ale jediný dôvod, prečo akákoľvek spoločnosť je veľká, je ten, že vytvorila priestor niekomu inému, vytvorila ihrisko pre niekoho iného. Nie je to nikdy moje vlastné ihrisko, je to ihrisko pre niekoho iného. Uber je ihrisko pre niekoho iného, Airbnb je ihrisko pre niekoho iného, Facebook ihrisko pre niekoho iného, je to web stránka pre každého človeka na svete, ktorú si vie spraviť a má rovnaký štandard. A je zgrupená a ľudia sa tam môžu sieťovať, môžu tam prepájať. To sú ihriská pre niekoho iného. Ak chcete mať biznis, ktorý je mega veľký, rozmýšľajte na úrovni takej, ako vytvoriť pre niekoho iného ihrisko v odvetví a v oblasti, v ktorej pôsobíte vy. Viete, aký je problém podnikateľov, ktorí sú mali, robia ihrisko len sami pre seba. Jeden človek vytvorí ihrisko sám pre seba a potom sa trápi na tom ihrisko do konca života. Nikto iný si s ním nechce zahrať hru. Ešte aj tí klienti k nemu nechcú chodiť, lebo sa im to ihrisko nepáči. Proste robte hru pre niekoho iného. To je alfa a omega v podnikaní. V rámci ITčka komunikácia je teraz obrovský problém. Firmy potrebujú vzdelávať, potrebujú školiť, potrebujú trénovať svojich zamestnancov. Nevedia, ako to majú robiť. Miško, ja to už vidím dvojmo. Asi som si niečo vypil. Hej, to znamená, že toto je niečo, na čo by som sa zameral. Komunikácia v zmysle, ako vytrénovať svojich ľudí, ako by som si vytrénoval ja svojich ľudí teraz. Robím webinár, krása, ale čo teraz, keď potrebujem posadiť dvoch ľudí oproti sebe? Čo, keď potrebujem dvoch ľudí, aby začali nás navzájom medzi sebou interagovať? Čo, keď ich potrebujem preskúšavať? Kto to vytvorí? Ako to vytvorí? Ako najrychlejšie to vytvorí? Ako to vytvorí tak, aby som nemusel developovať 5 dní nejakú stránku. Ja viem, existujú nejaké e-learningové systémy, ale ja nepoznám ani jeden e-learningový systém, ktorý bol tak prístupný, že dneska si sadnem a zajtra mám vytvorený kurz. To sú proste, buď viete robiť s videom, a keď neviete robiť s videom, musíte robiť vedieť prezentácie, keď neviete robiť prezentácie a video, tak ste svoje v podstate v prdeli. Môžete si zapnúť Zoom a školiť ľudí, nahrávať si to, ale potom to nikto nebude chcieť pozerať, lebo to nebudete mať zaškatulkované, lebo si poviete, že prvá prednáška bola o niečom a 20. bola už o tom a medzi tým nikto nevie, čo bolo. A to znamená, že sú tu obrovské komunikačné bariéry, ktoré zatiaľ nevieme prekonávať, nevieme efektívne trénovať ľudí v rámci online a ja vám garantujem, niekto s tým príde a niekto to vymyslí.
Ja viem, sú tu firmy, ktoré už nejakým spôsobom fungujú, ale proste toto je obrovská príležitosť. Ďalšia vec, keby som si položil otázku o 10 rokov, bude tu viacej online predaja, bude tu viacej online akékoľvek aktivity v podnikaní, ja si neviem predstaviť, že by som neovládal online marketing, neovládal by som sociálne siete, Google, však to je, ja to nazvem, to je IT gramotnosť. Možno to niekto tak nazýva. Proste, ak nie ste IT gramotní a máte teraz, 30, ja mám 40 rokov skoro, ja budem mať tento rok, ja budem mať v stredu, túto stredu budem mať 39 rokov a ja si neviem predstaviť ďalších 30 rokov, že by som nemal tie skills, ktoré mám teraz. Ja, to si neviem predstaviť. Akože buď tu bude nejaká vojna alebo niečo iné, alebo to jednoducho neprežijem normálnym spôsobom bez toho, aby som tie schopnosti nemal ďalších 30 rokov. Čiže tomu sa absolútne nedá vyhnúť a o to viac sa treba do toho angažovať. Ja verím v to, že väčšina ľudí, ktorí sú tu, tak rozmýšľajú nad tým, ako ísť práve do toho nejakého IT, online, vzdelávacieho, tréningového segmentu. Ja viem, ten trh je už teraz akože veľmi, veľmi slušne penetrovaný. Je tam obrovské množstvo ľudí, je tam kopu ľudí, ktorí na vás vyskakujú z Facebooku, hovoria nejaké halúzy a presviečajú vás o tom, že sú najlepší. To je OK, akože žiaden problém, ale toto není jediná cesta. Tých metodik spôsobov je akože X a dá sa to vymyslieť, nechcem povedať, že len na novo, sú tu veľmi pekné vzory, sú tu veľmi pekné koncepty, ktoré sa dajú dobre, ľahko skopírovať. Treba sa pozerať po zahraničí. Okrem toho by som doporučoval doplniť jazyk. Jazyk je alfa omega. Ak neviete po anglicky a viete len slovenský a česky, máte 20 miliónový trh, proste hold smola. Ako náhle idete do anglického trhu, tak sa váš trh zmení na 2 miliardy plus, nie na 20 tisíc, nie, teda na 20 miliónov, ktoré tu nejakým spôsobom obsluhujeme, možno po celom svete. To je strašne malinký trh oproti toho, tomu, čo máme potenciál v rámci angličtiny. Čiže toto je za mňa nejaký vstup a mám tam ešte nejakú koncovku. Takže, Miško, dávaj, ideš. Dobre. Ja by som, keď si už spomínal tú vojnu, tak by som to doplnil napríklad, lebo tu je tiež príležitosť, že ľudia majú teraz strach, čo sa niekedy stane a v Amerike. Fičí už, ja neviem, 60 rokov jeden produkt. Sú to potraviny raz mesačne do domácnosti. Asi $1,200 za to platia mesačne. Samozrejme, tu by to bolo lacnejšie, ale pre celú rodinu štvorčlenú prídu 4 veľké boxy raz mesačne, ktoré sú naplnené nejakými základnými potrebami pre prípad vojny. A takto tí ľudia si držia tieto boxy, sú to základné potraviny, si ich držia 6 mesiacov a vždycky ten posledný, ten najstarší, vyjedia a potom im príde nejaký ďalší a ďalší a ďalší a tak ďalej. A takto si držia zásoby pre celú rodinu na 6 mesiacov a normálne je teda biznis, ktorý ich takto zásobuje každý mesiac týmito potrebami v pripravených krabiciach práve pre takéto akože nebezpečné účely. Čiže ak môžete ľudí v podstate na tomto trende bohužiaľ strachu, ale môžete vymyslieť produkt, ktorý bude napomocný a pomôže vyriešiť ľuďom tento strach, že im budete doručovať potraviny a s rúškom alebo vytvoríte nejaký balík na prežitie pre prípad nejakej apokalipsy. Samozrejme si to musíte nájsť na to trh. Denisa nám napísala, že online doučovanie mám skúsenosť, nechcú platiť za službu, ak sa venujete jednému študentovi, sumu tomu danú, radšej si kúpi nové konverzky. Ja iba na toto budem reagovať trošku prísne, ale nenašla si svojho zákazníka. Proste nie každý je tvoj zákazník, treba nájsť ten toho, kto si za tú službu zaplatí, alebo nájsť iné riešenie, ktoré bude natoľko efektívne, aby si vedela im za tú ich cenu. Poď, Marco, povedz. Ešte to dopovedz. Ale ja, okay. Ja ťa len potvrdím, strašne s Miškom súhlasím, že Denisa je to o tom, ako to predať. Jednoducho, ak ten človek potrebuje to doučovanie a on ti už povedal, že to potrebuje, ale potom príde na to, že peniaze, tak je to len otázka toho, ako mu to predáš. Proste je to len otázka toho, akým spôsobom dodatočne v ňom vyvoláš tú potrebu. Peniaze k tebe prídu vždy vtedy, keď jeho problém je o dosť väčší ako tá bankovka, ktorú ti má zaplatiť.
ako náhle tá jeho bankovka je väčšia ako tvoj problém, tak ti ju nedá. Ale ty mu musíš ten pomer tej bankovky zmeniť a to zmeníš len tým, že budeš vedieť, ako predávať. Ľudia nekupujú doučovanie len kvôli tomu, lebo sa to volá doučovanie. Ono to má nejaké svoje benefity a má to nejaké svoje výhody, ktoré mu musíš jednoznačne odkomunikovať. Benefity z doučovania sú také, že ten človek jednoducho nie len, že bude mať dobré známky, ale bude vedieť tie veci používať v živote. Človek, ktorý ho dobre doučí, bude mu vytvorí vzťah k vzdelávaniu ako takému, to znamená, neriešiš mu len problém samotného učiva, ale aj to, akým spôsobom korigovať toho študenta. Okrem toho, študent, ktorý sa vzdeláva, je menej problémový doma. Rodičia s ním nemajú starosti. Rodičia, ktorí nemajú problémy a starosti s dieťaťom, sa nemusia o neho starať a majú viacej času. A keď majú viacej času, dokážu viacej peniazy zarábať. A tie peniaze môžu dať radšej tebe, ako sa hádať s hašterivým dieťkom, ktoré nevie študovať. A to som teraz vysolil z rukava, ale v zásade sú to benefity a výhody. A ty ich musíš vedieť, vysoliť na tých rodičov, ktorí ti v podstate idú platiť tie prachy, aby pochopili, že jednoducho naozaj si predstaví to dieťa, ako sa s ním vadí a pochopí, že to len kvôli tomu blbému učivu, radšej ťa zaplatí, ako by v skutočnosti mal tú hádku absolvovať znova. Poď, Miško, ideš. Super, čiže alebo to môžeš, alebo nájdeš, musíš nájsť, ale musíš veľa skúmať, musíš, to sa volá, že iterácia, opakovanie, iterácia je po slovensky opakovanie, kde proste skúsiš jednu vec, potom skúsiš druhú, skúsiš tretiu, skúšaš to na viacerých klientoch a takýmto spôsobom a skúsiš nájsť to správne riešenie pre ten problém. To znamená, ak si to nemôže dovoliť, tak buď to nie je tvoj klient a hľadaš takú skupinu cieľovú, ktorí si to môžu dovoliť a vybuduješ potom sieť doučovateľov, alebo musíš nájsť riešenie ako možno, že aj tým, ktorí si nemôžu dovoliť svoje hodiny, ako urobiť možno skupinovku alebo iný typ vzdelávania. Možno, že niečo ťa napadne inovatívne. Keď sme pri tom, tak potom je také slovičko, volá sa to, že niche markety. Niche je ako keby niečo je veľmi úzko špecifické. My sme ešte pred 2 rokmi vytvorili jeden produkt pre včelárov. Včelári sú v úvodzovkách veľmi úzky a špecifický trh. V Európe je ich len 600 tisíc. Aj oproti tomu, koľko je všeobecne ľudí, tak v Európe tak ten trh je ako keby veľmi úzky. A napriek tomu, takéto úzke veci, mnohé veľké korporácie sa na tieto segmenty nepozerajú, pretože tam nevidia biznisový potenciál, veľmi veľa ich stojí vytvoriť ten produkt, ale my vieme vytvoriť ten produkt a môže to byť celkom zaujímavý biznis, ktorý napríklad v prvom roku spravil šestiferné čísla. Čiže hľadať niečo, čo je veľmi, veľmi špecifické a iné. Vždycky to, čo povedal Marcel, iba to zopakujem, keď nájdete riešenie na nejaký konkrétny problém, ktorý máte vy alebo váš kamarát alebo niekoho, koho vidíte, že sa s niečím trápi, musíte zistiť, či taký problém má viacej ľudí podobného charakteru a keď ho majú a nájdete riešenie, ktoré bude dostupnejšie, ako je veľkosť toho problému, máte produkt, ktorý viete vytvoriť. To hľadanie, ale riešenia je veľa úsilia a stále musíte robiť tie iterácie, to znamená opakujúce sa skúšanie, že ako toto, či to riešenie funguje. A čo je možno, že ďalšia veľká výhoda, je zvyky ľudí. Počas korony veľmi veľa ľudí si zvyklo stretávať sa takto online cez videokonferenčné nástroje. Je toto príležitosť. V momente, ak sa vráti svet do normálu, tak stále tento zvyk tam bude a to môže znamenať to, že namiesto toho, že sa vám podarí spraviť denne 5 stretnutí, tak vďaka online stretnutiam môžete ich spraviť 10 za ten istý čas, lebo sa nemusíte presúvať. Môžete takéto zvyky využiť vo svoj prospech a jednak ušetríte na čas, ale samozrejme náklady na presun. A možno, že to ale aj rýchlejšie vybavíte. Dobre, no máme tu ďalšiu otázku.
Vidíte rovnakú hodnotu službe, kde je pre zákazníka dôležitá osobná prítomnosť a teraz sa vykonáva online, napríklad spomínané učenie, nie je to v tom, že ľudia to jednoducho nevnímajú ako rovnakú pridanú hodnotu a preto za tú istú hodinu nechcú zaplatiť rovnakú sumu. Toto je to, čo hovoril Marcel o komunikácii. Hej, ty musíš vedieť, identifikovať, aký je ten problém a čo je tým problémom. Lebo samozrejme, keď tam nie si osobne, oni nevnímajú to, že nevidíš, ja neviem, ako sa to dieťa tvári, alebo že ako má reč tela, čo samozrejme cez video sa dá do nejakej miery sledovať. Ale je to zase aj výhoda, lebo keď to robíte takto online, tak nemusíte im liesť do súkromia, prebiehať cez ich dom, alebo nemusí to dieťa chodiť ku vám, je menej ohrozené, nemôžete ho nakaziť cez to video, keby ste náhodou mali nejakú chorobu alebo čokoľvek. Samozrejme, to dieťa viacej stihne, a nemusia vám variť večeru alebo čokoľvek. Vždycky musíte nájsť tým, že sa pokúsite to predať nejakému počtu klientov, tak oni vám budú v tom čase počas tej diskusie hovoriť viac menej tie isté námietky. A počas tie, ktoré sa budú opakovať, tie sa naučíte zvládať, lebo nájdete to riešenie, ktoré... Ale kým neurobíte nejaký počet skúšok, testov na ten trh tomu zákazníka, tak nezistíte, že čo je tá opakujúca sa námietka a čo túto námietku, aká veta, alebo slovník, alebo produkt dokáže toto námietku vyriešiť. Hlásim teraz. Áno. Môžem? Ja len k tomu popoviť, čo sa týka hodnoty. Isté, tá hodnota bude menšia, pokiaľ ty konzultuješ jeden na jedného osobne a keď v podstate to bude nejaká online služba, pretože keď sa môžeš ísť pozrieť, ja neviem, ak to bude business to business firma, teda nie firma, ale služba, a ty budeš môcť ísť navštíviť tú danú spoločnosť osobne, tak budeš mať väčšiu hodnotu. Na druhej strane je to príležitosť, ako vytvoriť online produkty. Úplne na plnú hubu vám poviem to, že dneska tu máme 23-24 uchádzačov a kampaň nám bežala jeden jediný deň. Kampaň nám bežala jeden jediný deň. Keby sme robili takúto kampaň v rámci nie online stretnutia, ale offline stretnutia, tak by sme to s najväčšou pravdepodobnosťou nemali takýto počet ľudí. Okay? To znamená, že je to väčšia príležitosť stretnúť sa s ľuďmi, aj keď vás fyzicky nevidím. Určite by bolo lepšie, keby sme sa stretli osobne, aby som vám podal ruku, ale fakt je ten, že za tie peniaze, ktoré sme investovali v rámci online, by sme taký výtlak nedosiahli, ako to vieme spraviť teraz. To je prvá vec. Ďalšia vec je, že neviem, či si chcel, Miško, ešte niečo, lebo chcem pokračovať. No, kľudne hovor. Ďalšia vec je, že ako sa chcete pozerať na biznis. Ak sa chcete pozerať na biznis cez okuliare, ktoré ja mimochodom nemám moc rád, volajú sa to okuliare, že čo ma baví, to budem robiť, tak máte veľké množstvo možností, len sa treba na to pozrieť, ako to robiť cez online. Ak by ste sa ma niekto spýtali, že prečo nemám rád tieto okuliare, prečo sa nerad pozerám na to, že ak ma niečo baví, budem to robiť. Lebo ja vám poviem na rovinu, ja som človek, ktorý si užíva bolesť. Ako doslova do písmena, aj keď to znie šialene, ja teraz nie som masochista, ale užívam si bolesť v biznise, pretože to je bod, kde ja viem, že konkurencia nejde ďalej. To ako by ste mi povedali, že tu je príležitosť. To znamená, vždy, keď natrafím na bolesť v biznise, niečo, kde to jednoducho nefunguje, tak jednoducho hneď za tým je zlato. Hneď za tým. To znamená, že ak niekto sa bojí bolesti, tak jednoducho nech robí, čo ho baví, ale nečaká, že bude za to nejak brutálne zaplatený, lebo s najväčšou pravdepodobnosťou bude robiť všetky tie veci, ktoré robia všetci ostatní. Ale tam, kde je bolesť, tam sú vždy prachy. A ja napríklad nenávidím behať. Ja neznášam behať. Ja chodím behať a včera som bežal 10 kilometrov. Robil som jedno kolečko, ktoré má 5 kilometrov tu na niekde pri dedine. A som si povedal, že ešte to nebolí. Mňa to proste nebolelo. Bolo to také, že ešte zabehnem kilometer, ale som si povedal, ja musím zabehnúť ešte ďalšie 4. Tak som si urobil ešte jedno kolečko a to už akože bolelo dosť. A to je podstatná vec, že vy musíte prekračovať svoje hranice, lebo ostatní to nespravia. Ak vám ide o peniaze, ak vám ide o úspech, tak úspech nájdete vždy za týmto. Som zvedal, že či sa niekto vypol. Nevypol sa nikto, to je dobrý signál, to znamená, že sú to zdraví ľudia. Lebo skutočnosť je taká, že viete, akože podnikať môžete v hocičom. Čokoľvek krásne si môžeme vybrať. Ale fakt je ten, že ja keď som bol malý chlapec,
Ja som nenávidel umývať riad. A dneska ho umývam a nemám s tým problém. Ja som nenávidel sa učiť. Dneska sa učím a nemám s tým problém. Ja som nenávidel rozprávať s ľuďmi. Dneska rozprávam na kameru a teší ma to. Marketing. Ja som nenávidel z celého srdca. Dneska mám na to firmu. Čokoľvek, čo dnes robím rád, som kedysi nenávidel. A hádajte prečo. Lebo som prekonal svoje vlastné bariéry. Zdokonal som sa v tom. Naučil som sa tie veci. A dnes to môžem robiť. A môžu ma za to ľudia platiť. Predtým by som to nikdy nemohol, pretože som to nechcel robiť, pretože som sa sám sebe vyhýbal. Ale taká je realita. Peniaze nájdete kdekoľvek, kde proste to nejde. Takže ja sa pozerám radšej na svet cez iné okuliare, ako že poďme robiť to, čo nás baví. Ja sa na to pozerám tak, že poďme sa pozrieť, že kde sú prachy. A poďme robiť to. Lebo na konci dňa vás to tak, či tak bude baviť. Viete. Je to len otázka toho, že či chcem, povedzme, že financie, alebo či chcem proste naozajstný biznis. A sú isté odvetvia, kde proste tie prachy sú ďaleko viac ako kdekoľvek inde. A to vám poviem na rovinu, že to je IT sektor. Choďte a urobte si domácu úlohu, choďte sa pozrieť na Forbes. Forbes je stránka, asi väčšina z vás ju pozná, a tam je zoznam miliardárov. Choďte si pozrieť prvých 100 miliardárov, tých najbohatších ľudí a vypíšte si segmenty, v ktorých sa tí ľudia nachádzajú. A ešte si urobte jednu štatistiku. Zoberte si tie segmenty, ja som si tú domácu úlohu spravil, zoberte si tie segmenty a pozrite sa na to, aký majú počet zamestnancov. A prídete na to, že tam zrazu začnú vytrčať IT firmy ako nikde inde. Takže tam máte firmičky, ktorá má 2000 zamestnancov, tá firma, a bude mať obrat, teda nie obrat, ale ten majiteľ, bude mať majetok niekde na rovni okolo 10 alebo 20 miliard dolárov s 1000 alebo 2000 zamestnancami. A potom choďte sa pozrieť na tých istých 1000 alebo 2000 zamestnancov, teda z pohľadu objemu, do iného segmentu a prídete na to, že ten človek nemá ani miliardu obrat. A nie je to, že by bol ešte vo Forbese. Hej, to znamená, že jeho firma a jeho majetok možno má 10 miliónov alebo 100 miliónov. Super, pecka, veľmi bohatý človek. Ale IT firmy ako také sú proste absolútny top. A dnes tu máme svet, ktorý nám kričí, že choďte všetci do IT. Ja by som to nejakým spôsobom počúval. A ďalšia vec je tu taká jedna srandovná vec. Volá sa to, že data scraping. Neviem, či to niekto pozná. Poznáte to? Miško, poznáš data scraping? Scraping je akože trhanie alebo zbieranie alebo grabovanie, získavanie dát z internetu. Dneska tu máme jednu firmu, neviem, či ju poznáte, volá sa Alphabet. Je to firma, ktorá vlastní Google a to je najväčšia data scrapingová spoločnosť na svete. Data scraping znamená, že majú také malé robotiky, oni chodia po stránkach, zbierajú data, usporadovávajú ich a dávajú ich ľuďom k dispozícii. A teraz si poviete, OK, a čo mám robiť druhé Google? No nie, to ja vám nehovorím, ale stále data scraping je jeden z najtop biznisov na svete. Ďalšia data scrapingová firma, to je, hádajte, ktorá? Volá sa Facebook. A Instagram, a to sú všetko data scrapingovej spoločnosti, pretože oni navonok vyzerajú, že nám ukazujú obrázky, ale oni v skutočnosti zbierajú data pre marketérov, ktorí následne používajú. A to sú spoločnosti, ktoré sú naozaj veľké. A dobre, vy si zase hovoríte do ryti, ale čo ja s tým spravím? Facebook nezaložím ani Instagram. To nie, ale dajú sa scrapovať data, dajú sa získavať a zberať data, hlavne z B2B segmentu, business to business, firmy firmám. To znamená, že keď nejaká firma poskytuje služby pre firmy, tak ako my napríklad Business Cloud konzultujeme spoločnosti, čiže robíme v B2B segmente, tak vieme si vyzbierať obrovské množstvo dát na rôzne typy firiem segmentov. Ja vám dám len príklad. Čo je to data scraping? Máme call centrum. A povedal som svojmu kamarátovi, ktorý je programátor, že počúvaj, mňa štve tá vec, že ja stále za každým, keď hľadám nejakú novú firmu, tak ja si musím vymyslieť tú firmu v hlave, zadať ju do Google, že, ja neviem, predajcovia ponožiek, vyhodí mi to stránky predajcov ponožiek a tí, ktorí predávajú ponožky, tak ja si ich potom pozriem, otvorím si ich web stránky, nájdem si tam telefónne číslo,
a ako si nájdem to telefónne číslo, tak potom tomu človeku zavolám. Hej, lebo to robia call centra. Buď si kúpia ukradnutú databázu, alebo to robia takto manuálne. Mimochodom, tá manuálna práca je lepšia. A mňa to hodne sralo, že ja musím rozmýšľať stále v nejakých okruhoch, lebo mňa stále napadali v úvodzovkách ponožky a neviem čo, a žalúzie. To ma nenapadalo, to srandujem teraz, ale akože principiálne to myslím. Teraz, že stále dookola mi chodili tie isté nápady po hlave, tak som si povedal, že počúvaj, čavo, ja by som potreboval od teba skript. Skript znamená malý program. A ten program mi urobí takú vec, že za každým mi nájde novú web stránku a hodí mi ju predo mňa. Hej? Že nájde mi stránku, hodí mi ju predo mňa. A ja mám marketingovú agentúru, to znamená, robíme s marketingom, takže povedzte, že chcete robiť nové weby, aký to je užitočný nástroj. Takže ono to začalo, ja som klikol, povedzme, tlačítko Space a keď kliknem Space, tak mi to vždy vyroluje novú stránku, vždy mi to vyhodí novú stránku, ktorú ten robot nájde. A ja som si tak klikal a zrazu tento klient, túto stránku, mám o to záujem. A okamžite som ho volal. Chápete, akým obrovským spôsobom vám to môže ušetriť energiu, a to je data scraping v plienkach. To je zbieranie dát v plienkach. To znamená, že veľmi jednoduchým spôsobom sme boli schopní okamžite nájsť alebo dostať sa pred nejakých klientov, pred ktorých sa štandardne ľudia ani nedostanú, lebo ten skript alebo ten malý program robil to, že chodil po internete, lozil po stránkach, vytiahol nejakú stránku, ktorá sa zaoberala niečím, čo som tomu programátorovi nadiktoval, a rovno mi ju hodilo predo mňa. Okay? A v tom vidím obrovskú príležitosť. V tomto biznise vidím obrovskú príležitosť, lebo dnes si môžem zozbierať data, zatiaľ to tak je. Možno to tak nebude o 10 rokov, o 20 rokov a si poviete, a vtedy bola príležitosť, dnes to už nie je. Zatiaľ je tá možnosť, že business to business stránky vám dávajú k dispozícii svoje informácie online cez weby a vy si môžete vyzbierať tie data doslova do písmena zadarmo. Ja keby som dneska chcel, tak poviem programátorovi, že počúvaj, Johnny, nájdi mi všetky firmy, všetky realitné spoločnosti z celého sveta, ktoré robia reality, ja neviem, veľké nehnuteľnosti, veľké nákupné centra, predávajú a prenajímajú, a vyzbieraj mi názov spoločnosti, webovskú stránku, telefónne číslo na všetkých brokerov a mailové adresy, a chcem to mať v jednej databáze, a ak môžeš, prosím ťa, priprav mi to do nedele. Hej, a ten človek spustí bota, naprogramuje mi to, spustí robota a jednoducho sa to začne šrotovať, zbierať všetky tie data a vy ich zrazu máte. A keby ste sa ma pýtali, že či vidím niekde príležitosť, tak tu vidím príležitosť. Super. Ja by som možno len doplnil, že presne využitie technológií je to, čo môžete dneska alebo vám môže uľahčiť začanie podnikania aj zadarmo v podstate. Nemusíte vedieť ani programovať. V Maďarsku počas koronakrízy vznikol jeden projekt na roznášanie nákupov domov. V podstate starší ľudia si môžu cez telefón alebo cez e-mail objednať, poslať nákupný zoznam. Niekto to nakúpí a za 3 alebo za 5 eur im to akože donesie. Celý biznis počíva v tom, za 2 týždne majú 20 ľudí, ktorí nosia ľudí, nosia ľuďom tieto nákupy. Samozrejme, robí mu to možno 2 alebo 3 tisíc, alebo bude mu to robiť 2 alebo 3 tisíc eur zisku mesačne, možno, že aj ďaleko viac, ale to, čo je na tom zaujímavé, že vďaka tomu, že si tak rýchlo adaptoval, a to možno, že Marcel spomínal, keď som bol vypadnutý, že tisícky rokov je tu jeden trend, a to je trend, že ľudia chcú mať všetko rýchlo a rýchlejšie. Hej. Deti sa nejdu hrať na ihrisko, lebo je rýchlejšie zahrať, zapnúť si tú hru v tom mobile alebo na tom počítači. A komfortnejšie. A napríklad takto si môžete založiť službu na robenie make-upu v domácnosti alebo strihanie v domácnosti, kde cez Facebookovú stránku, ktorú si založíte zadarmo, viete urobiť nejakú reklamu a chodiť ľuďom robiť strihanie najprv v nejakej oblasti alebo nejaký make-up a postupne najímať ľudí a organizovať ich najprv cez Excel a potom si urobíte na to stránku, kde budete organizovať rôznych make-up artistov a masárov a tak ďalej, ktorí si ľudia budú
z daného okolia objednávať a volať domov. Čiže prostredníctvom technológie vy budete sprostredkovávať takýto biznis a napríklad týmto vytvoríte to ihrisko, ktoré Marcel spomínal. Technológiami je aj opravovanie starších zariadení, akože renovácia a znovu predaj. A môžete byť zákaznícka podpora, kde vám prevezmete oddelenie nejakej firmy a budete hovoriť, že budete radiť ich klientom, keď budú mať nejaký problém, takúto podporu. Napriek tomu, že je takýchto ľudí, teda takýchto firiem zopár, tak môžete to spraviť inak. Môžete to spraviť tak, že budete čerpať zdroje ľudí, ktorí sú doma. To znamená, že bežný človek, ktorý je doma, vo voľnom čase sa pripojí a môže cez nejaký návod, keď ho zaškolíte, robiť napríklad zákaznícku podporu. Môže je to hlúposť, môže som vymyslel niečo, čo nebude fungovať, ale keď to nevyskúšate a neurobíte, nenájdete to, ten mechanizmus, tú mechaniku, ako to robiť úspešne, tak to bez vyskúšania sa to nedá. A možno, že z toho vypadne iný nápad na úplne iný segment, ale vďaka tomu, že ste začali skúšať robiť toto a z toho vám vypadne nejaká odpoveď trhu. A potom recyklovanie a ešte individuálne cestovanie tu mám a požičanie náradie a od suseda, že môže si niekto dať, kde sa nachádza na mape, na web stránke, toto si viete vyklikať prostredníctvom portálov ako Wix alebo iné, kde si ľudia budú označovať, kde sa nachádzajú a aké majú náradie a za koľko ho chcú na hodinu prenajať a zo začiatku to budete ručne obvolávať a snažiť sa tých ľudí spájať a neskôr to, ale keď sa vám podarí získať tam nejakú masu ľudí, tak to viete zautomatizovať a vytvoriť z toho biznis, ktorý bude rásť a škálovať sa, teda výrazne, výrazne rásť. Ak máte technologické idei, ktoré vyžadujú nejakú vyslovenie, že hlbokú znalosť ITčka, tak buď si musíte nájsť takého človeka, alebo ak máte túto znalosť, tak môžete využiť akceleračné programy. Teraz ich je extrémne veľa a hľadajú projekty, ktoré by mohli podporiť, kde sú rôzni mentori, takí ako aj Business Cloud, kde radia týmto ľuďom, začínajúcim podnikateľom, ako začať, ako vytvoriť lacno, rýchlo nejaký prvý hodnotný produkt, ako otestovať ten trh a ako to potom z toho spraviť niečo, čo bude spoľahlivé a robustné a rásť. Dobre. Marcel, ja ti ďakujem za top 100 tip na Forbese. Určite si to pôjdem pozrieť. Máte ešte ľudia nejaké otázky? Alebo Marcel, chceš ešte niečo dodať? Ja by som len položil otázku na všetkých ostatných, že či mali zodpovedané otázky a že či im to prinieslo aspoň nejaké nápady na podnikanie. A ak nie, alebo ak áno, tak napíšte, že super, ale ak nie, tak napíšte, ktorá oblasť by vás zaujímala a môžeme teraz vykreovať nejaký nápad na podnikanie, lebo na nápady na podnikanie sa dajú kreovať. Sú na to metodiky, ako si vytvoriť nápad na podnikanie v rôznych odvetviach. Ak chcete mať hneď nejaký k dispozícii, ktorý tu nebol, tak dajte odvetvie, ktoré vás zaujíma a vytvoríme niečo v rámci jednoduchého receptu. Advokácia. Financia reality. Pecka. Aký typ advokácie? Mňa napadajú vždy iba také technologické veci vzhľadom na to, že dobre. Robím s technológiami veľa. No. Takže dobre, poďme na to. Aký problém rieši tá advokácia, aby som sa spýtal? Všeobecne, kľudne všeobecne, nielen IT. Ja akože hovorím o technologických riešeniach, ale Máš nejaký nápad? Lebo ja môžem začať. Mám veľa, ale kľudne začni.
Dobre, čiže čo sa týka advokácie, keby som sa mal chytiť teraz momentálne toho, čo tu máme, tak realita je taká, že ľudia sa hodne teraz rozvádzajú, neviem, či o tom viete, a taktiež je tu veľké množstvo sporov ako takých v podnikaní a v rámci biznisov. Máme tu aj nejaké zákony o zverejňovaní informácií a to, čo by som si ja v podstate ako nejakým spôsobom spravil, ja by som veľmi intenzívnym spôsobom v rámci advokácie investoval do blogu. To znamená, že dával by som ľuďom bezplatné rady v prvom rade, ako sa uzmieriť, ako to dať do poriadku. A keď to nejde, ak sú komplikovanejšie prípady, tak by som doporučil v podstate potom nejaké osobné stretnutie alebo nejakú bezplatnú konzultáciu. Čiže určite by som išiel teraz momentálne nejakým blogom ohľadom toho urobiť nejakú základnú poradňu pre tých ľudí v tejto danej oblasti. Vypichol by som hlavné témy, ktoré ľudia prioritne riešia, ako sú napríklad rozvody, urobil by som nejaké odpovede, otázky. A to, čo by som robil ja, je, že by som si založil na to špeciálnu stránku. Bola by to Facebook stránka, ktorú by som ja spravil osobne. A v rámci tej Facebook stránky by som si napísal nejakých tých pár základných blogov. Ináč je to práca, dávam na to návod hneď, je to práca na 2 hodinky. Dajte si otázku téma rozvody a všetko, čo o rozvodoch viete. Všetko, čo o rozvodoch viete. Aké rozvodové práva, aké sú možnosti, ako vznikajú rozvody. Všetko, čo o rozvodoch viete, položte to do otázok. To znamená, čo viete o tom rozvode, o tej danej téme. Urobte z toho otázku. To znamená, že ja neviem, kto má aké práva, je už otázka, hej. Aké má práva manžel, aké má práva manželka. Proste položte to do otázok. Dajte tie otázky frajerovi, manželovi, manželke. Zoberte si diktafón alebo zoberte si mobilný telefón a na mobilný telefón nahrávajte rozhovor. Nech vám položí tá druhá strana na otázku a nahrávajte rozhovor. Potom budete mať témy, tie témy si prepíšte a urobte si z toho osobný blog alebo urobte si z toho Facebook blog. Hej? Toto by som doporučoval, čo sa týka advokácie. Momentálne, ako využiť tú príležitosť. Lebo advokácia je profesia. Tam vám nemôžem teraz povedať, že keď ste vyštudovaný advokát, tak vám nepoviem, že choďte robiť niečo iné. Proste robte, čo robíte, lebo ste to chceli robiť. A tam je problém marketing, pretože ako advokáti nemôžete sa púšťať do marketingu teraz. Ale, lebo tam máte na to zákon, že nemôžete komunikovať voľne, ale robiť nejakú poradňu vám asi zákon nezakazuje, predpokladám. Miško, niečo doplniť? Ja by som úplne to isté povedal, možno by som ešte doplnil to, že ak viete nájsť umelú inteligenciu, mnoho vecí sa opakuje a mnoho vecí takých primitívnych vie riešiť aj umelá inteligencia a takto viete obslúžiť extrémne veľa ľudí s základnou nejakou službou. Nemusí to byť, keď to bude ale samozrejme v niečom, čo je viac rozsiahle, alebo keď budete mať trh, ktorý je väčší, to znamená, ak to bude po anglicky a budete smerovať na anglicky hovoriaci trh, španielsky hovoriaci trh a tak ďalej. Ja to ešte odkomunikujem. PVTO je tam nejaká komunikácia. Blog nie je rok 2004. Bez boostu do reklamy je písanie blog beh na 3 až 5 rokov. Kto povedal, že bez boostu? Akože v prvom rade neboostujte, to vám garantujem, že to neprinesie výsledky. Lebo boostovanie, to tlačítko nebolo vymyslené na to, aby ste zarábali vy, ale aby zarábal niekto iný, hlavne čo sa týka Facebooku. Takže boost určite nie, ale určite platená reklama. Ak ste podnikatelia a nemáte 10 eur na to, aby ste to dali do kampane alebo 20 eur, tak je problém niekde inde, to vám garantujem. A nie je to v tých peniazoch, je to rozhodnutie alebo neochota alebo nedôvera v seba samého. To znamená jednoznačne platená reklama, určite. Každý z vás buď máte 500 eur, alebo si viete zohnať 500 eur na to, aby ste to dali do kampane. Doporučujem určite platenú reklamu, platenú kampaň. To je jedna vec. Čo sa týka metód na kreovanie nápadu, zaujímavali aspoň, že si ich vygooglite. Ja nemám také, ktoré sa dajú vygoogliť, mám ich 20, ktoré som sám vymyslel.
Čiže môžem vám niektoré z nich spomenúť, ale v zásade len ešte si úplne, no? Úplne najjednoduchšie je, že proste začať vecami, ktoré vás trápia o samote, vás samých trápia a hľadať na ne riešenia. A potom cestovanie s otvorenými očami, pozerať sa po svete, keď idete a proste príjmať, čo sa deje a hľadať, kto má asi aký problém. Môžete sa spýtať ľudí, že čo ich naposledy naštvalo a prípadne dokonca sa ich môžete aj spýtať na to riešenie, možno, že vám povedia nápad. A zobrať nejaké staré veci a skúsiť ich vylepšiť, hej? Z písacieho stroja spraviť počítač alebo niečo iné. Proste z gramofóna spraviť teraz neviem čo, ale skúsiť vylepšiť veci, ktoré existujú. Tých možností je veľa. Dobre. Čo sa týka tých metodík na výrobu nejakého nápadu, tak ja ich vidím niekoľko a vidím hlavne to, že veľké množstvo ľudí používa nesprávne metodiky a tá najhoršia metodika, ktorú som kedy videl, je, že zamestnanec odíde od svojho šéfa, lebo si myslí, že jeho šéf je blbec a že to spraví to isté, ale úplne inak. Hej, tak to je jedna z tých metodík, ktorú by som nedoporučoval. Ja začnem najprv tým, čo by ste nemali robiť. A pretože vo väčšine prípadov ten človek, ktorý robil nejakého šéfa, ten šéf si to odmakal a zarába prachy, pozor, zarába prachy. A ak to niekto chce robiť úplne naopak, lebo ten šéf je debil, tak najväčšou pravdepodobnosť to zhorí. Jedna z metodík na vytváranie niečoho, a túto schopnosť máme všetci, len málo kto ju dokáže používať, je pozrieť sa na nejakú vec, ako vyzerá, a pozrieť sa, ako vyzerá, bude vyzerať o 20 rokov. Principiálne, ak sa pozriem teraz na dvere, ktoré vidím vedľa seba, tak vidím na nich veľa nedostatkov. Prvá vec je, že tie dvere sú drevené a nemyslím si, že o 20 rokov bude veľa drevených dverí. Ďalšia vec, vidím, že tie dvere sú nie sú veľmi zvukotesné, to vôbec nie je prepracovaný systém. Dal by som si záležať na tom, aby boli zvukotesnejšie tie dvere. Ďalšia vec, pozriem sa na tú kľúčku, ktorú tu už máme 100 rokov. Možno o 20 rokov tu bude, ale o 100 rokov tu kľúčka proste nebude. Bude to nejaký jednoduchý klik systém, ktorý proste tie dvere otvorí, zatvorí, hej, jednoduchým spôsobom. Je tu x vecí, na ktoré sa pozriem dnes a viem, že tá vec takto nebude vyzerať o 20 alebo o 50 rokov a bude archaická. To je celá záležitosť. Čiže toto je jedna z metodík, ako sa pozrieť na čokoľvek a hneď viem, že to bude vyzerať proste ináč, že to nebude vyzerať takýmto spôsobom. Ďalšia z metodík je taká, to mi hovoril jeden môj kamarát, ktorý sa odsťahoval na Floridu, taký veľmi úspešný podnikateľ. A Marian, hej. A hovorím mu, že Marian sa ma pýta, že Marian Kapusta sa volá, on predal takú firmu, volá sa, že Rova strechy a predal ju za veľa miliónov, cez 20 miliónov ju predal. Neviem, či to môžem hovoriť, ale verím, že áno. Ale čo je podstatné, sa ma spýtal, že prečo si odišiel z Oravy, lebo ja som býval na Orave, a že prečo si odišiel z Oravy do Bratislavy. A ja hovorím, že ja, lebo na Orave nič nie je, tam nie sú žiadne príležitosti. A on mi hovorí, fakt, na Orave nič nie je? To máte perfektne, tam už všetko je postavené, tam už nie sú žiadne problémy, máte infraštruktúru, ľudia zamestnaní, všetci zarábajú veľa peňazí. Vieš, on sa ma to hneď pýtal. A vlastne má pravdu. Kde ľudia nezarábajú, sú príležitosti. Kde nie je infraštruktúra, sú príležitosti. Kde nie sú hotely, kde nie je proste nič, tak proste tam je najviac príležitostí, lebo jednoducho to treba vybudovať, treba vystavať. A to je ďalšia vec. Hej. To proste, kde nič nie je a kde sú nedostatky, znamená veľa príležitostí. Jasné, máte príležitosti aj v New Yorku, sú príležitosti aj v Bratislave, iného charakteru, ale nie je také, že tam nič nie je, tam je všetko a máte obrovský trh. To je zase druhá vec, že tam máte obrovský trh a pozeráte sa na to z pohľadu trhu, kde je obrovský trh, asi má dôvod tam byť ten obrovský trh. Hej, že keby som si išiel postaviť teraz obchod s topánkami, tak si ho asi nedám na Oravu do lesa, ale dám ho niekde do Aoparku alebo do Eurovej, to má svoju logiku. Hej. Čiže chápem aj ten druhý uhol pohľadu. Mám zase kamoša, ktorý je z Liptova, veľmi, veľmi úspešný podnikateľ, tiež zarobené veľké množstvo peňazí. A z Liptova sa nepohol, lebo jednoducho tam lebo tam vidí príležitosti práve toho charakteru, že tam nič nie je, tak on to tam buduje. A buduje to úspešne. Dobre, ja som sa teraz inšpiroval, zabudol som to povedať.
Častokrát ja mám zo pár kamošov, ktorí podnikajú a robia takú vec, že oni sledujú non-stop denne americký trh, čo sa tam deje, ako tí ľudia tam reagujú, čo tam prebieha, a mnohé idei, ktoré tam sú, tak prídu na Slovensko až 2 roky potom, lebo je tu jazyková bariéra, je tu malý trh a tak ďalej. Čiže kľudne môžete robiť to isté, a tých ideí je extrémne veľa. Keď si pozriete stránku, volá sa Crunchbase, je to stránka, ktorá nejakým spôsobom zgrupuje startupy a koľko do nich investori nainvestovali a tak ďalej, alebo angel.co. Viete sa tam inšpirovať extrémne veľa nápadmi. To, že niekde ten nápad existuje, neznamená, že ho zrealizujú dobre. To znamená, že ho zrealizujú tak, že to bude úspešné. A neznamená to, že sa dostanú na ten trh v čase, kedy vy tam môžete na tom trhu excelovať. A toto isté sa dá spraviť aj v menšom meradle. Dá sa to spraviť v meradle, že aha, čo sa deje v nejakom väčšom meste, Bratislava, Košice, Praha, tuto na okolí, a ešte to napríklad nie je na dedinách. Takto poznám niekoľko ľudí, ktorí zarábajú niekoľko tisíc mesačne relatívne v úvodzovkách pasívny príjem, lebo vybudovali internetovú sieť v nejakých dedinách cez Wi-Fi, cez relatívne lacné pripojenia. Postupne čím viac domov pripojili, tak zlepšovali tú infraštruktúru a tú kvalitu tej služby. A keď tam už prišiel veľký operátor ako Telekom a podobne, tak oni tam už boli vo všetkých domoch alebo v 99% domoch a ten operátor ich buď kúpil, alebo nemal šancu tam sa dostať, lebo oni už ten trh mali získaný. A takto mali niekoľko obcí, dedín, čiže získali trh. Ja nevravím teraz o Facebooku, hovorím o podnikaní, nápade, kde vy viete sa inšpirovať a začať robiť niečo, čo vám zarobí na živobytie a niekoľko rokov vás to bude ťahať. Jediné, čo je, že nikdy ten príjem nebude pasívny. Takýto príjem môžeme volať aktívnym príjemom, lebo musíte spraviť veľmi veľa aktivít, aby ste dosiahli takúto mieru príjmu a nesmiete nikdy prestať. Ale v nejakom momente viete tie veci, ktoré vás nebavia, dať robiť iným ľuďom, ktorých napríklad tie veci bavia, a tým pádom sa odbremeniť a robiť viac veci, ktoré vás bavia. Tak nezodpovedali sme tam ešte na reality a financie ako také. Vo financiách podľa mňa netreba vytvárať príležitosti, treba ich skôr momentálne zbierať, pretože príležitosti sú teraz v ľuďoch. My robíme kampane pre finančný sektor momentálne a sú isté finančné produkty, ktoré sa dnes nakupujú, ktoré nemusíte predávať. Čiže neviem, kto je Michal, ale ak Michal chceš o tom vedieť viacej, tak ti veľmi rád zodpoviem. Nebudem to teraz verejne komentovať, aké kampane robíme a pre ktorých klientov, lebo by to bolo možno citlivé pre nich, ale dnes sa dajú nakupovať klienti v pomere 1:10. Hej, to znamená, že 100 dáš za klienta a 1000 z neho vyťažíš v istých finančných produktoch. Čiže to sa týka financií. To je to, čo by som ja využil v rámci financií. Čo sa týka realít, iste máme tu dnes trh, ktorý vyzerá, že sa nikde nepohne, nikde nehybe, ale pre mňa to je len príležitosť z toho pohľadu, že veľa realitákov, ktorí plánovali, že to bude ľahké, tak realitáci ako takí popadajú a niektorí to proste neustoja. A ďalšiu vec, ktorú ja akože obrovsky vnímam na realitnom segmente, a teraz dúfam, že nikoho úplne nenaseriem, ale fakt je taký, že v realitách ľudia trpia nedostatkom schopnosti obchodovať. Ako žiaden segment nepoznám tak akože postihnutý touto chorobou ako reality, kde fakt tí realitáci, stačí im nabrať nejakú nehnuteľnosť, nejak štatisticky, naberú a potom v podstate ju predávajú a proste ju niekto kúpi. A naozaj treba vedieť obchodovať. V realitách vidím obrovskú príležitosť v tom, že ak niekto jedného krásneho dňa sa naučí dobre obchodovať, pochopí, ako sa obchoduje, čo znamená akože vôbec obchodný systém, a ako sa uzatvára, aký je proces uzatvárania, aké sú tam námietky, zvláda tá námietky, zobere to, naučí to svojich ľudí, vytvorí si z toho firmu,
tak tu rozdrobia trh. Ja mám takého známeho kamaráta, ktorý v podstate toto zvládol v jednej oblasti Slovenska a on tam vlastní doslova v jednej časti Slovenska, on vyslovene vlastní celý trh. Nikto sa mu nevie postaviť do cesty, lebo vedia obchodovať, vedia predávať, vedia proste v tom realitnom trhu absolútne chodiť. A to je to, čo tu nachýba ľuďom. Nevedia v rámci realitného trhu obchodovať, to je prvá vec. Druhá vec je, ak sa bavíme tej, nazvem to úrovne bez peňazí, hej, to znamená, že nejdem developovať, ale chcem byť realiťák a chcem sa rozbehnúť v tejto oblasti, je to obrovská príležitosť práve v obchode. Ja by som ešte chcel reagovať tam nejaký Michal peťaz. Michal Fertes, menové. Provokatér. Dobre. Dobre, čiže nejaký peťaz sa tam hovoril o tom blogu, ešte by som chcel na to reagovať, že dneska napriek tomu, že máme pocit, že blog je z roku 2004, tak na LinkedIne, ja už som to hovoril na niektorých predchádzajúcich seminároch, dneska je najjednoduchšie šíriť obsah takéhoto typu. Hej, keď máte osloviť tým profesionálom sieť, ak je tam vaša cieľová skupina, tak LinkedIn dneska funguje ako Facebook v roku 2012 a ten obsah šíri veľmi, veľmi organicky, ak to robíte správne. Čiže toto je jedna z vecí, ale blog neznamená, že to musí byť vyslovene blog. Môže to byť téma, ktorá vás zaujíma, ak zaujíma aj iných ľudí a nájdete na to trh, tak môžete vytvoriť samostatný web na to, kde vám tých návštevníkov dostanete. Môžete napísať knihu a tu predať. Môžete napísať podcast. Keď napíšete knihu o financiách. Prosím? Financiách. O financiách. Hej, keď napíšete knihu o financiách, dáte ju v angličtine a predáte ju len 1% alebo promile amerického trhu za 10 eur, tak si vypočítajte, koľko je to peňazí. To je 3 milióny eur a dolárov. Okay. Čiže ja teraz, samozrejme, to nie je úplne podnikaním, ale možno, že práve to je spôsob, ako zarobiť si signifikantný objem peňazí. Dobre, je tam ešte, Gabika sa pýta, áno, marketing je problematický v oblasti advokácie, ale na druhej strane nie je nemožný. Hej? To znamená, že sú metodiky, nikto vám nemôže zakázať urobiť si poradňu. Hej? A nikto vám nemôže zakázať urobiť si tú poradňu online, hlavne v tomto svete. To znamená, že to je spôsob, ako sa presadiť. Mimochodom, marketing ako taký, len aby sme sa pochopili, rieši problém komunikácie. Marketing je komunikačný problém, je riešenie na komunikačný problém. To je celé. To znamená, že dnes sa tu bavíme o tom, akým spôsobom odovzdávať moje know-how a moje vedomosti ostatným ľuďom, tak aby tí ľudia sa načahovali potom po viacerých informáciách, ktoré budú viacej pre nich. To znamená, že ak budem hovoriť všeobecné informácie, tak vždy sa nájde nejaký človek, ktorý vyhodnotí. Tá Gabika niečo vie, ona sa v tom vyzná, ona je tá špecialistka, ktorá sa proste vyzná. Áno, to je tá odpoveď, byť špecialista v tej danej konkrétnej oblasti je vždy dobrá vec. A tá Gabika sa v tom vyzná, vie v tom chodiť a potrebujem od nej práve radu detailnú. A tie detailné rady potom samozrejme, že musia niečo stáť, nemôže to byť všetko zadarmo. Potom je tu otázka od Juraja. Poznáte na Slovensku nejakú firmu, ktorá plánuje zamerať na budúci rast afrického kontinentu? Tak to je ako mega široká otázka, lebo kontinent podľa mňa už veľa neporastie. Jedine ako tie trhy nejakým spôsobom na ňom. Ale ako mám pár kamarátov, ktorí proste šprtajú do afrického trhu, a konkrétne tam poznám aj v Afrike akože nejakých ľudí, takže ale nič, čo keby ste dneska spravili, tak alebo keby oni čokoľvek spravili, tak nebude to uzatvorený trh pre Juraja. Proste bude to stále otvorené. Som si tým istý. A možno, že ešte zaujímavejšie a rýchlejšie ako africký trh porastie India. A dokonca sa odhaduje, že India porastie v najbližších 10 rokoch tak rýchlo, ako Čína podrastla za posledných 30 rokov. Tak. Takže to je niečo, čo je možné priestor na tom. Ešte jedna vec. Minulý webinár, ktorý sme mali, to tu bolo, teraz to tu nikto nespomenul.
nechoďte do segmentov, ktoré musíte od píky vymýšľať. Akože viem, že to je dobrodružstvo, ale je to najväčšie riziko, ktoré môžete podstúpiť z pohľadu podnikania. Je krásne podstupovať v podnikanie riziko, ale vykalkulované riziko. Ak idete do oblasti, vymyslíte si produkt, ktorý tu nikto nikdy v živote nerobil, s najväčšou pravdepodobnosťou prehráte. Môže to byť aj terno, môžete vyhrať, ale máte takmer 100% šancu alebo šancu, ktorá sa blíži k 100%, že zlyháte. Pretože musíte všetko odznova vymyslieť a vy musíte ten produkt na tom trhu akože doslova do písmena presadiť. To proste bez peňazí není vôbec ľahká vec. Hej. Ale keď máte peniaze, tak to spravíte. Hej. Proste keď tu bol Rockefeller, ktorý jednoducho skupoval všetok ten topný olej, či ako to bolo, a ostával mu v podstate z toho ten bordel, ktorý sa volá benzín dneska, tak si vymyslel nejaké spalovacie motory, aby to mohol predávať, hej, ale mal strašne veľa prachov. Ale asi by to ťažko bolo vymyslené, keby sme tu proste nemali takéhoto človeka, akože nechválim ho teraz, ale proste jednoducho niekto do toho nalial šalené prachy, aby to vymyslel, hej. Čiže netreba sa na to tak pozerať, že všetko pôjde len tak. Dobre. Presne tak, ak máte peniaze na výskum a vývoj, alebo viete získať také peniaze od donorov alebo investorov, tak určite môžete ísť aj do takého trhu, ale výskum a vývoj je vždy veľmi náročný a dlho trvá. Stojí prachy, stojí energiu, no. Dobre, drž sa, Dominik. Ahoj, dobre. Dominik. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ja si myslím, že sme tému vyžmýkali. Už sa nám tu aj míňajú uchádzači, ale 15 ľudí ešte vydržalo do konca. Podľa mňa odišli sa nájsť a už si nehali zapnutý Zoom. Ale nie, nechcem nikoho urážať. Ďakujem pekne, že ste vydržali až takto do konca. A ak máte ešte nejaké posledné otázočky, rýchlo ich tam šupnite, ak nie, tak do pár minútiek, do minútky dvoch končíme. Miško? Ja by som chcel teda medzičasom iba povedať, že ak máte nejaké nápady a chcete ich možno že s nami zvalidovať, kľudne napíšte na info@businesscloud.me. Môžete nás osloviť aj v iných veciach, prípadne ak máte nejaké témy, ktoré by ste chceli viac do hĺbky rozobrať, na ktoré by sme mali spraviť webinár, napíšte nám na e-mail zase info@businesscloud.me alebo môžete na facebookovej stránke Business Cloud One, Business Cloud One, napísať tiež nejaké otázky alebo teda témy, ktoré by sme mali prebrať. My sme už dostali nejaký mail, kde máme asi 20 obchodných tém, čiže určite sa budeme venovať obchodu, ale chceme sa aj venovať ďalším témam, ktoré by mohli byť pre vás prínosné. Čiže týmto vás chcem vyzvať a ak to bolo pre vás zaujímavé a chcete pomôcť aj iným ľuďom, tak kľudne zazdieľajte. Tento obsah bude dostupný na Marcelovom kanáli, YouTubeovom kanáli Makam a môžete nás aj sledovať ako osoby na našich sociálnych sieťach, prípadne nás kontaktovať priamo. A vidím, že ľudia sú tu už najedení, ja som hladný, ešte som nevečeral, tak... Dobre. Ja ešte dám na konci takú vsúku, ktorá bude vyzerať na sekundu, že sa tu akože nehodí, možno ťa s ňou aj naserem, ale ja ju tu náschval dám, hej. Ja som zverejnil teraz také video na mojom Instagrame, marcel.camon, na Instagrame si ma viete nájsť. A to video bola taká moja malá spoveď a ja som ju nikdy nikomu nehovoril. Ty si videl taký film, volal sa, že Všemocný. To bol s takým filmom, ktorý si dal takú tabletku do pusy. Videl si to? Áno, už viem, o ktorom videu hovoríš. Áno. A ten človek, ktorý si dal dopustiť tú tabletku, tak jemu to spôsobilo tak, že zrazu sa stal z neho genius. A jemu nejak aj zásadne narastlo IQ. A ja o tom teraz hovorím kvôli tomu, lebo ja som sa... Ono to súvisí s podnikaním a súvisí s tým, ako si postaviť svoju firmu a ako byť chytrý a tak ďalej. A ja som si kladol otázku, že či takéto niečo existuje. Že či existuje taká pilulka, ktorú si dáte a zrazu jednoducho vám máte plnú hlavu nápadov a zrazu všetko, čo šlape. A ja som ju našiel. Ja som našiel tú pilulku
a ja som ju začal užívať. Ale není to pilulka takú, ako používa Mišo Trubán, hej, že proste je z toho veselý, ale sú to normálne veci, ktoré sú to vitamíny. A ten vitamín spôsobuje to, že z dlhodobého hľadiska, ak ho užívate, a respektíve naopak, ak ho telo má nedostatok, tak vám spôsobuje to, že mozgové prepojenia, tie synapsy, ktoré sa tvoria medzi mozgovými prepojeniami, tak sa postupne ničia v priebehu času. Tým, že pijete alkohol, berete drogy alebo berete nejaké škodlivé látky, tak tie synapsy, tie prepojenia, nervové prepojenia sa ničia. A táto látka obnovuje tie synapsy a zvyšuje IQ. A ja vám prezradím jednu vec o sebe. A to je tá, že ja v roku 2011, myslím si, že to bol 2011 rok, ja si to už presne nepamätám, 2011 alebo 2012, som absolvoval takú kúru, kde som bral jeden mesiac v kuse ten vitamín a mne šlo IQ hore vtedy zo 109 na nejakých 121. A v 2015 som mal takú ďalšiu kúru, ktorú som mal, to bolo 17 dní a to som išiel IQ zo 124 na 141. A to si myslím, že je veľmi podstatná vec, akože nie len IQ samotné, ale IQ súvisí s niečím. IQ je schopnosť človeka riešiť problémy a rozhodovať v krátkom čase a vedieť robiť rozhodnutia a vedieť robiť správne závery. To je IQ. Znamená, keď som mal 109, tak môj potenciál robiť biznis bol asi trošku inde, ako keď v podstate som išiel na 141. A to sa dá dosiahnuť prostredníctvom pravidelného užívania istého vitamínu. Miško sa teraz usmieva, lebo vie, čo to je. A to je vitamín B3. Ale nie je to hociaký vitamín B3, pretože sú určité značky, ktoré fungujú lepšie a sú určité značky, ktoré fungujú horšie. Ja to mám odskúšané, lebo som to už absolvoval, tie dve kúry. A existuje taký obchod, keby ste chceli, volá sa to, že imunita.shop. A tam máte B3, ktorá proste šlape fakt dobre. A keď budete mať takú dlhodobejšiu kúru, tak vám to spôsobí to, že si zvýšite svoj osobný potenciál. A súvisí to s tým, že možno tie nápady na podnikanie naozaj nesúvisia s tým, že čo budete robiť, ale kto to bude robiť. To znamená, že ak chcete si zvýšiť svoj osobný potenciál, doporučujem určite, porozmýšľajte nad tým, že či by ste si nezvýšili trošičku IQ. Mám kamaráta, ktorý keď robil túto kúru bez randy, to som tam nespomínal v tom videu, išiel z nejakých 136 na hodnotu, kde mu nedokázali namerať. Lebo ten test bol do 150, on bol cez 150. Čiže vždy ti to zvýši potenciál, len bohužiaľ ja som išiel z takej nižšej hladiny a on išiel trošičku vyššej. A to je všetko, čo som chcel povedať. Imunita bol dobre. Ako imunita.shop? Imunita.shop, no, tu tam môžeš buchnúť, tam si to môžu nájsť. Dobre, tam môžete získať tieto vitamíny. Napísal som vám aj naše kontakty, a keby ste mali nejaké otázky, neváhajte aj na iných sociálnych sieťach. Pekný večer, ahojte. Budúci týždeň v pondelok, čaute. Čaute.